Musím povedať, že o tomto programe som počul veľmi veľa. Jednak zo strany Východoslovenskej vodárenskej spoločnosti a ľudí, ktorí ten program podporovali, ale aj od ľudí, ktorí ten program nepodporovali, nepodporujú a majú odlišný názor. ZMOS ľudí nerozdeľuje, ZMOS ľudí spája. Ja som dnes prišiel sem preto, aby som deklaroval podporu starostom a primátorom, bez hľadu na to, ako sa rozhodnú v tom, aby v rámci komunikácie a rozvoja Východoslovenskej vodárenskej spoločnosti robili maximum preto, aby ak peniaze majú, či už dlhopisové alebo iné, aby podobne ako doteraz s nimi veľmi rozumne hospodárili, preto lebo nachádzame sa v ťažkej období, trvá už 3. rok a ďalšie minimálne 3 roky trvať bude a je správne, že ak je nejaká možnosť, legálna možnosť, ako pomôcť samosprávam a zároveň pomôcť aj celej tej atmosfére spoločnosti tu na východnom Slovensku, a je to všetko lege artis, podľa názorov časti expertov, tak ja som rád, že sa našiel spôsob, ako zvýšiť záujem akcionárov o vlastnú vodárenskú spoločnosť. A vodárenská spoločnosť našla cestu, ako z neregulovaných činností podporiť mestá a obce. Tým, že počúvam stále veľmi veľa informácií, aj negatívnych, aj pozitívnych, ťažko sa mi k tomu vyjadriť, lebo ja nie som právnik a nechcem povedať, že som polyhistor. Ale ako normálny človek, ktorý má prepožičanú funkciu primátora, viem, ako ťažko a zložito sa dnes financujú samosprávy a preto ja v tejto chvíli vítam akýkoľvek krok, ktorý legálnym spôsobom pomôže samosprávam rozvíjať mestá a obce tak, ako im je umožnené v hľadiska ekonomických možností štátu, možností občanov samospráv, ktorí platia dane z nehnuteľnosti a zároveň aj získavanie alternatívnych mimorozpočtových zdrojov, pričom práve takýto príjem je mimorozpočtový zdroj. Treba povedať, že žijeme v dobe, ktorá je dychtivá po nových technológiách, inovatívnych riešeniach. Pokiaľ chceme udržať krok s okolitým svetom, najmä teda mimo európskym svetom, ktorý nás v niektorých aspektoch predbehol, tak je dôležité používať nové technológie, inovatívne myšlienky a prichádzať s inovatívnymi riešeniami. Istotne to, čo sa zatiaľ darí o Východoslovenskej vodárenskej spoločnosti, je na inšpiratívnu diskusiu v rámci asociácie vodárenských spoločností. Tým, že viem, že prebiehajú rôzne konania, kontrolné a rôzne iné, ešte to chce, aby ten proces celý dobehol, aby sa konečne raz a navždy ukázalo, že či krok bol alebo nebol v súlade s právnym poriadkom Slovenskej republiky, lebo počúvam rôzne informácie. Ako musím povedať, že mrzí ma to, že spoločnosť komunálnych lídrov je tu trošku v tomto prípade rozdelená. Ale na druhej strane, pokiaľ sa potvrdí všetko to, o čom ma informovali zástupcovia Východoslovenskej vodárenskej spoločnosti, tak je to námet, ako pokračovať v obdobnej diskusii aj na pôde ďalších vodárenských spoločností. Pravdepodobne tým, že ide o riešenie, ktoré zatiaľ sa na Slovensku nikde neimplementovalo. Nemáme s takýmto riešením skúsenosť. Vždy, keď sa niečo nové zavádza, tak sa hľadajú odpovede na otázky quo bono, alebo komu to slúži. A ja chcem veriť tomu, čo tu bolo povedané viackrát ústami pána generálneho riaditeľa vodárenskej spoločnosti Východoslovenskej, zástupcami akcionárov, že cieľom je zvýšiť záujem akcionárov o život a dianie o vodárenskej spoločnosti a zároveň vrátiť ako si spätnú väzbu do miest a obcí v podobe aj finančných prostriedkov, ktoré tak enormným spôsobom mestám a obciam chýbajú. Môžem vám povedať, že ako predseda, ktorý sa ujal funkcie 24. mája roku 2023, podľa slov vodárov som bol prvý,
ktorý zvolal všetky vodárenské spoločnosti na pôdu z MOSu a začali sme sa baviť o koordinácii postupov. Tým, že vodárenské spoločnosti vlastnia práve mestá a obce, je to nevyhnutné. Naše vodárenské spoločnosti sú združené v rámci Asociácie zamestnávateľských zväzov Slovenskej republiky. Ale zároveň tripartite chceme aj my, ako zástupcovia samosprávy, reprezentovať 12 000 našich zamestnancov, ktorí pracujú v vodárenstve, a môžem vám povedať, že veľmi jasne, nielen Asociácia zamestnávateľských zväzov, ale aj ZMOS artikuluje požiadavky vodárov a mali sme už aj niekoľko tlačových besied a ďalšie rokovanie mám zvolané práve na štvrtok tento týždeň aj s AZZ, aj zástupcami Asociácie vodárenských spoločností a opäť ideme túto tému riešiť. My môžeme otvárať tým, že robíme tlačové besedy, diskutujeme, apelujeme, rokujeme s politikmi a hlavne snažíme sa o to, aby systém regulácie v prípade vody bol rovnako spravodlivý, ako je v prípade elektriky alebo plynu. To znamená, že toto je téma na viac rokov, pretože každá vláda sa snaží vytvárať podmienky na to, aby sa ceny čo najmenej zvyšovali. Na druhej strane nemôžeme si dovoliť to, čo ma informovali 3 vodárenské spoločnosti, že ak sa situácia do 5 rokov nezmení, tak do 10 rokov nebudú vedieť niektoré vodárenské spoločnosti na Slovensku garantovať dodávku pitnej vody existujúcej sieti vodovodov. A to je veľký varovný prst, na ktorý sa musíme zamyslieť a vedzte, že ako predseda ZMOSu spolu s mojimi kolegami, členmi predsedníctva a rady, tomu venujeme zvýšenú pozornosť. A aj moja návšteva tu, vo vodárenskej spoločnosti, a aj diskusia s primátorkami a primátormi, starostkami a starostami bola práve o tom, ako ďalej aj v vodárenstve. Práve to, že teraz v januári sa udialo to, o čom bolo dnes informované tu na stretnutí akcionárov, že boli vyplatené výnosy dlhopisov za 4 roky alebo viac rokov, tak musím povedať, že vlastne teraz sa ukončila prvá etapa implementácie tohto projektu a ešte potrvá niekoľko mesiacov, kým sa vyčistia všetky tie vody rôznych komentárov a prejaví sa to, že či to bolo alebo nebolo v súlade s existujúcim právnym poriadkom práve preto, že rôzne tu boli stanoviska aj NKÚ, aj iných organizácií a počúvame rôzne názory primátorov a starostov po celom Slovensku. Že tá diskusia sa neukončila. Ak sa táto diskusia ukončí a bude mať vecný záver, posudzujúci pozitíva a negatíva, potom bude priestor na to, aby sme začali s touto diskusiou aj na pôde Asociácie vodárenských spoločností spoločne s predsedníctvom ZMOSu a radou ZMOSu.